Dámy a páni, vítajte, moje jméno je Likke, toto je kanál TV a hrajeme hru World of Warcraft. Posunuli sme sa teda trošku v príbehu ďalej, sme na leveli 51 a tentokrát sa nachádzame v dungeone The Stratholme, kde teda sme v jeho druhej časti. Nabrali sme si tu questíky a pôjdeme to tu proste ako rozseka to všetko, ako to len pôjde. Takže pozrieme sa na to, akú tu máme partičku. Máme tu partičku 50 level a přísta, čiže bude super, 50 level monk, tank, a máme tu 56 paladin, 48 ďalší priest, takže sami ma hrdí, ale samozrejme je tu z ní pohroma, takže je opäť všetko zachránené. Tak uvidíme toho tanka, jak to teda bude mať s tým tankovaním, keďže, pardon, tu je trošku ako, samozrejme, práca s volnami taká, aká je, a je treba sa na to hodne sústrediť, keďže to vždy môže dopadnúť aj tak, že sa to tu proste napúje všetko. Čož teraz sa reálne skoro vlastne deje, aj keď teda takým rozumným počtom, takže sa to pohodička dá zatím. Zatím to teda ešte ako dávame. Ten healer ho drží, ale... ale príde mi to, že teda je to... no, tak to je vopus, no. Tak to teda zastunujeme. Drž ho živého! Žešta, nebuď čurák, nebuď čurák. Žíkam. Tak jo, máme tu benší, jo. No tak tohle bude oprus, no. Ten healer ho teda drží ako... spíš nejakou náhodou. Alebo teda, ako som tu na začiatku, mu to teda moc nešlo. Takže nevím, no, nevím. Nevím, jak to vlastne ako bude s tým tankom vyzerať. Alebo s tým healerom, ťažko povedať ako, kde je vlastne chyba. No, poďme chlapci, poďme, už to dáme. Jednu benchy, druhú benchy, pomaličky, kousek po kousičku. Proste to zvládnem, chlapci, ale... No, dobre. No, musíme sa zamerať teda na tie postavičky, ktoré majú čo najmenej HP. Pretože evidentne ten uhybovať tanka je problém, takže aby sme teda znížili to DPS-ko, ako to dá. Krypka Ravlera teraz točiť nemôžeme, je tam ďalšia enemak, takže by to mohol byť problém, aby sme nenabrali ďalšiu benchy. Čo sa týka many, tak čista teda už dostáva čoudu aj na manu, takže to je... je to také ako... je to také pochmúrne. Poor water mi netrebal. Kde je tu vodu? Aha, no tak. Tak máme tu ďalšiu benchy. No na ňu teda musíme točiť len melee damage, takže... na to sme jak stvorení, preto sa teda na ňu budeme ako... určite ju mainovať. Ale vidíte, že to DK-čko má s ňou problém, ak je hádže nejaký ten magic damage, tak proste to... netočí to, čo má, jo. Takže, čo sa týka toho Battle Cry, tak to používame teda, jak sa to len dá, ono, v tom treši to je proste potrebné. No, tank to teda... nehyluje podľa mňa vôbec dobre, ako, no, to je... to budú podľa mňa vajpy, ak si vyňa, ako. Tak budeme to rýchlo zdemidžovať, rýchlo to potrebuje dostať dole. A ak už padajú prvé creepy, to je super. Pomaličky, poď, sústredený demidž. Jo, do ďalší creep, super, ďalší. Benchy striker, jo, títo majú menej HP, hážu tu. Jo, proste spelí, že jo, vyzerá to jak Shadow Bolt, aspoň má to takú ikonku toho Shadow Boltu. Takže my sa do tohoto postaráme, Shift-P, nie je problém, tu budú padať kryty jak prasa. Jo, poď, áno, bim, bac. Tak si to trvalo. Čiže, máme až prvú benchy essence. Že teda mi prišlo, že teda, že ono to sme tuto, aha, tu bola druhá. Čiže tam bude tretia ako. Jo, tak jo. Takže máme tých 3 benchy essence. Čiže super.
Naši sa teda pustili do bossa. Bezo mňa. Ako už tu je vidno. Ja im to moc nemyslí, ako jo, do bossa bez najlepšieho DPS-ka. A jaký ten Blackguard, tak sa na neho pozrieme. Stred ho, aha, kde je ten Blackguard? On tu nejak není, no. Blackguard Swarthmoke, no, no to je... On to teda aha, to má 90 000 životov. A tam je boss, aha, no jo, tak... Tak ten Blackguard teda... Je len klasická, klasické nejaká elitka, ale máme na ňo quest, takže... Už to sa určite bude hodiť. Jo, fúha. Už ťa očistíme, už si dole. Už poď kamarát, poď. Poď, dáme toho Blackguarda. Super. Čiže, máme questík ukončený, takže Baroness Anastari. Čože naša boska, takže ukáž sa, čo je v tebe. Nek a rukavice, no, to by sa hodili, no, tak... Jo, máš tu nejaké útoky, nikoho to nezajímá, stejne cepneš. Ty malá devka, poď. Jo, čo sa používania Whirlwindu týče, tak... ja to mám teda nastavené tak, že ho používam... No jasne, do mňa ste točili v svine. Že ho používam, keď mi skočí ten crit, tak ho používam aj na one target, ale ináč ho ako... Točím AOEčko. Poväčšinou. Iba, a tam sa snažím to spíš ako dávať na ten Furio Slash, ktorý mi teda nakrituje ten Blood Tristro. Čiž teda sa určite oplatí asi více. Máme... Dostaneš proste nejaký ten Enrage, boom, bam, boom. Proste, a už to tam lieta. Sme druhý v damage, čože super. Taký Silence. Silence je vždy hodne nepríjemný teda. Nám sa to teraz ako netýka, čože u mňa vlastne paradoxne asi po dlhej dobe strašný prvýkrát, kedy mi je ten Silence celkom ukradnutý, keďže všetko točíme melee a v tých spevoch nám to vôbec nevadí, ale pre tých casterov a hlavne keď ten hľad toho tanka drží ledva, tak tam jo no, tam tam je jasne vidno, proč sa to teda oplatí. My teda ideme dovnútra, čož ako... Asi sa mi to tu asi musíme vymlátiť, no a... Ja si to teda moc nepamätám, ale asi jo, musíme to tu vyčistiť tých akolitov. A vyčistiť každú jednu tú vlnu, myslím, že. Tak jo, tak o, neni o čom, poďme dál. Ja teda už potrebujem len jednu benči, neviem, jak sú na tom ostatní, ale niektorí z nás taký už len jednu, čiže... okvezmi, čože je super. Tak jo, máme takže, benči je finom. Stredom holy water. No. Čiže to by som chcel vedieť. Kde, ako... Ja mám zohnať tú holy water, ako jo. Čiže, svetú vodu, no. Mi to píše, že to je asi všade, ono to asi z dakov padne daj skôr. Nebo ja neviem, nebo to už vlastne popadalo a... Som z toho trošku zmetený, no. Keďže neviem, skôr padne tá svetá voda a... A trošku ma to rozčuluje. Áno. Každopádne, poďme, pekne tu vytočíme. A po svetej vode teda ani čo dá. Tak, neviem. Tu je nejakú ďalšiu benší, tu nasekáme. Ale ten stred home, ten ako fakt rád nemám, to je proste tak šeredné, myslím, že to je úplne strašné. Čo je pravda, takže sa tu skvelé XP. O tom žiadna. Je to proste, je to aj hneď vidno, že jo. Proste je tu strašne veľa creepov na jednom mieste. Čo víc si pšáť ako. Na XP to je super. Nejaké damageovanie, to už není, ale... Tak, a poďme na to, poďme to pekne rozkvitovať. Tak, ešte jeden. Bloodthirster, execute. Bez many, ale... Či teda bez rageu, tu mám už panu, nemáme. Lukino. Ale tak jo. Tak, ešte toho tu dokrytá. Trošku natočíme do tej hlavičky.
Per je po ňom. Nerubikán. No, čo on asi? Mohol teda rozhodnúť to dekačku, že to napluje dole. Jo, presne kvôli tomu, že ono to... Ono to proste ako... Ako muselo dojsť, no. Jaj bože, no tak jo, a sme pri tom, jo. To je ten ako väčší problém, jo. To tu teda... Začnem trošku čistiť. Jo, ja sa tam chcem naskočiť, tak sypni ty skretené, jo. Shift P a poď, poď a opäť Varvindy. Varvindy jak svinia. Jo, to je moje, to je moje. V tom som dobrý. To tu roztočiť. Roztočiť tu osudie. Jo, nejaký krytý, pekne. Prvé vyčistíme atky, že jo. Neserieme sa do bossa, keď nám to tu točí ako samé debuffy. Ešte toho Shadow Castera jedného. Ho nasekáme, tak. A môžeme sa pustiť do Nerubikana, čož je... Je ošklivý pau. To je tak ako slušne povedané, jediné čo na ňo viem slušne povedať ako. Je to šerný pavúk, ktorý teda keď nám aspoň dačo dropne, tak možno ho budem mať trošku radšej. Je tu shit. Sú tu shouldre, sú tu legy, všetko chceme, všetko potrebujeme, takže... máš príležitosť, môžeš si Nerubikan. Máš ideálnu príležitosť. Si ako zlepšiť renome. Lebo když ne, jo, když to nedáš ako, když si ho nezlepšíš, tak si v prdeli, no. A si v prdeli. Čiže moc si nám nepomohol, díky moc bratu. Proste si hajzlič špinavý. O, tamtí sa tam teraz budú marovať, o, bože. To sú tie krysy, ktorých sme teda vyčistili rýchle. A ten healer tam, dokonca je to bez healera, on tam je. Kineas a Kal, dačo, Kalen Kineas, jo, takže. Gratulujem chlapci, ste to tam vyvraždili, super. A teraz by sme sa mali posunúť ďalej, lebo dungeon je ešte trošku dlhý, čakajú nás sú 4 bossovia. Tá posratá svetená voda, ktorá neviem kde je vôbec teda. Už mám teda ani neskutočne serie. No skáďa by mohla padnúť, no ona buď to teda ako... Asi to nebude padnúť z nejakých žiadov, keďže nič neukazuje. Že ona buď to bude takde na zemi. Alebo fakt, no neviem, no, není tu žiadny item, ktorý by sme použili, takže... Takže peď a poď, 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 Lukino, pekne vykrytovať to, 4 kryty na Varvinde, jo. To sa mi páči, to sa mi páči, to je DPS-ko hneď iné. Aj keď teda, na toho Shadow Priesta to fakt nemá, teda ten tu točí ako... Ten tu točí úplne inú hru, teda. Tu točí úplne inú ligu, no. Alebo by to mohlo byť teda v takej jebničke. Ja na tom rozmýšľam. No. Nevím teda. Olivator. Stredom Olivator. Čiže, ak tu môže byť svedená voda, keď to je proste koniec sveta, kde teda určite nič dobrého není. Proste tu sú len tie zlé veci, tak... Môže to nás zase svedenou vodou prvovať. No hele, ja myslím, že teda... Tank... si zobral pri veľké sústo a tohle keď prežijeme, tak ja si hodím štránk ako no, lebo ja to tu samozrejme ešte ako môžem vytočiť a sa priznám, že točím veľa, ale tohle bude asi, ale jo, no tak ešte som to tu zachránil, no a ten prísta taký, no tento moc sa teda nebudeme hrnúť do tamtej jatky, keďže tam je veľa prišerákov kolo nej. A nech si to tam nábehne ten tank, nech si to tam náberie a my to tam prídeme, potom môžem vysekať. No. Tak, pome. Tak, pohroma, ukáž čo je v tebe, no super. O to ma baví, keby sme to len fakt celý dungeon len pôšnili, že by to tak krásne naberal, že by sa to ako vždy dalo,
Už si dalo vypošniť. Otlačím jedno tlačítko, točím tu nevidím všetky. Je bezstarostný krásny život ako. Aha. Tak zomrel nám tank teda, ja som popravde sa priznám, vôbec som sa na to nepozeral. A prečo sa tak stalo? Neviem, či tým tam nedávali nejaké debuffy, alebo to proste točili do toho přistá. Ťažko žiť teda. Ale to proste táto prejsť len vyprdol a proste ho nehiloval, ale... Aha, silence, aha, takže oni mu dávali silence. Čož by teda hodne vysvetľovalo. No dúfam, že to pekne ten tank ako naberie aj z tej druhej strany. Liquid goal. Čoče, ale tá Oliver to je. Ja proste neviem, no. Na svete nám voda proste. Asi teda na to asi, asi sa na ten quest teda pozrieme. Findel, vial, spôsobne, späť a spôsobne, spôsobne. Ak sme to tu teď nabrali hodne, trošku to tu vypôštime našim mega damageom. Máme tu ďalšieho bossa, prvé zoberieme tu ešte mobku, to poje rýchlo dole, nechajme to, nech použije ten creepol. A Maleky Dpalik, jo, to je ďalší boss, nejaká one hand axe, to možno do tanka, keby sme sa raz odhodovali. Je tu back, sú tu fitky, no drop by tu určite bol, otázka je, čo z toho nám padne. Každopádne, veľká šanca je, že nepadne nám vôbec nič, čo by teda nebolo prvýkrát. Tak jo. Je tam 45% životov, teda musím povedať, že ten Shadow Priest sa točí ako fakt inú ligu. Ja musím sa priznať, že netočím teda ale vôbec nic. No to proste nejde taký na každom bossovi, že jo. Ale dám tam pár kvitov a ono to... Ono to možno bude krajší obrázok, aj keď už asi je neskoro. A hele, padli nám fitky, to že je super správa. Beriem to, že alespoň niečo. Sú určite lepšie než tie, čo máme, takže si ich obujeme na seba. Nehovoriac o tom, že majú fakt krajší výkonko. No, čož teda asi sa moc ako pozerať nemá, ale... Ale tak fakt majú, no tak čo asi. No čoveče, no tu je taký voda, ja neviem, či teda... Defeat Abnomation Guardian of Slaghouse. Aha, neviem. Aha, Oliver, to bude určite toto. Tu bude svetená voda. Ejo, je to tam bomba. Bomba je to tam. Čiže máme svetenú vodu. Čiže nádhera, zostali nám tu ako dva questy. Na dvoch bossákov, všetko ostatné proste pôjde jak má. Krása, no, tak... Tak, pome, nebudeme sa s nimi handrkovať, ešte jeden krásny. Ritual, silencing, witch's goodness. No. Tak zatím sa nám teda ako, darí nejak ako hýbať zázračne medzi tými mobkami, ale ja... Ja si říkam, že ono to asi príde. Ale uvidíme. Každopádne, čo sa týka toho tanka heala, tak ako evidentne... sa to upravilo, keďže ten tank už reálne nechcípa. A tu máme ďalšieho bossa. Uho, tak sme teda ako nabrali hodne rýchlo. Čoče, asi pôjdeme teda po tých malých guloch, budeme ako sa patrí. Damage dealery ako sa fakt patrí, žiadne ako vyčistočenie do neznáma, ale pekne, jak sa slúši. Jo, dáme tohle dole a... Tak, poď. A už pôjdeš, kamaráde. Len keby ste sa toľko netočili, ja to za vami ako nestíham na to klikať. Klikať na vás, točiť tu DPS-ko, to je... No, ono to tak nejde, ak si to ako predstavujete. Je pravda, že teda by som sa možno mal pohrať s tými bindami.
že tých spevov už je více a že treba si to ako rozdeliť tak, aby som si tu nedolámal prsty kvôli tomu, že predsa len tie nejaké Control CC spely, ktoré tu máme, ktoré až tak nepoužívame, máme na fakt dobrých ako OK Window, čiže by sme ich mohli využiť samozrejme toho koňa, že jo, nemať na gečku, ale mať tam niečo, čo sa zistí. A Chaos to the City, to si samozrejme zoberieme, lebo kľúčik sa vždy hodí. Aha, ale už to nefunguje, že si môžeme zrobiť ako z tých kľúčov taký ten K-bar. No, asi ne, no. Ale nevadí, no. Není vždy posvícení. Každopádne, tu potom odovzdáme asi nejaké questy. Tu už bude teda final boss, čo je super správa. Jo, takže už to potrebujeme vysekať. Teda ako, aha. Tank nám trošku chcípa, takže sme zvolili variantu toho, že sme to trošku tu uklidnili. Nechali ho dohyvovať, teraz sú tu len dvaja tí Belichery. A neviem teda, jak to, ja som teraz celkom zabíjal, jak sa to nazývalo vo Warcraft 3. Tieto ako zošívané tela, obľudy, ale... Ale určite sa aj k tomu možno dostaneme. Malý sračov vysekáme. Tank je mŕtvý. Fakt je mŕtvý. No opäť, toto všetko zachránil. Toto všetko zachránil, no samozrejme ja, no. Tu je to vidno, no. Ten tank teda ako si síce verí, ale... No, popravde ako... Myslím, že ten healer ako tu hodne hynie, že by uhyloval toho tanka. Pozriem sa na to, že fakt ako... A je bez many, no. Healer je bez many, takže to ešte... Ešte to môže byť hodne zaujímavé. My teda samozrejme mu s tým sisičkom ako... myslím, že hodne pomôžem, ale... Ale ten tank cítne, no. A tak... Tak, jeden dole, druhý dole. Jo, tohle to vyčistíme a tak, a prežil to aj ten healer, no. Aj do neho mana, no, tak to sme si taky všimli, tak. A prvýkrát, čo vidím, healer bez many, no. Tak, to je posun. Super, takže dostali nám tam ešte traja butchery. Tank evidentne ako je slepý jak patron, takže to môže znamenáť len jedno, že teraz chcípne. A ja som použil zlý quest, zlý spell. Použil som zle ten shockwave, takže... No tak teďkom už to bude ako oprus, jo? Teďkom to už bude fakt oprus. Keď to ten healer neuhyluje, ja to mám na 20 sekúnd, takže ako nejaký... moc pomoc z mojej strany tam nebude. Uha, no tak to... Ešte to môže byť zaujímavé toto, no. Fakt ho nemá s čím healovať teda. Jeden dole, poď. Už to bude lepší, ak padne jeden. No. Tak to som im tam dal stun v poslednej chvíli. Jo. Fú. Tak sme to tu zabili. Je pravda, že tank teda s typou, čo som teda říkal, ale... popravde si o to hodne koledoval, keďže buďme úprimní a sme tu predali. No tak tohle, ten healer teda síce rýchlo zareagoval na to, čo sa deje, keďže toho tanka reso rovno pre toho bossa. Ale s tou manom ako není na tom furt dobre, takže budem musieť četriť, aj keď ten boss teda dúfam, že keď dostane nejaký enrage nebo niečo podobného, tak to nevím, no. Ale jeden ten target by to snáď mohol. My samozrejme teda môžeme urobiť len jediné. A to tam proste natočiť takú čovu, že sa ten Butcher, ten opozlý pány Frankenstein proste nespamätá z čoho, čo sa deje. Ale myslím, že to bude úplne pohodička. Čo sa týka healera, tak... Aha. No, len healujte chlapci, healujte ho. Tak som chcel povedať, že to úplne v pohode zvládne, ale... No čoveče, ja vám nevím teda. Čo to tak vyzerá, že... Že to až taká pohodička nebude.
No, tak dramatizuje si to ten tank ako nám všetkým dookola. A myslím si, že čo sa týka healera, ten už to ako, ten si bude musieť vymeniť kalhoty. No poď, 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 buče, poď, ty už si mŕtvý, kámo, to máš za sebou. Super, je mŕtvý, drop, žiadny. Myslím, že z toho by mohol byť dačo pekné, on to tak... No, štít tu bol, nek, trinket. No, ten trinket by nebol špatný teda. Ten by fakt nebol teda. Tak sme to tu splošnili. Ukázali sme, čoho sme zač teda. Olivator, jedno s druhým máme. Čiže teraz čakáme na toho final bossa. Lord Aureus Rivendar. Konečne healer má... healer má konečnú manu. Čož teda... dostal teraz aj shouldery, takže ako myslím, že bude spokojný. S tým dropom a... A teraz už by sme to teda mali dať úplne bez obav, no. To sice trošku ako... Trošku to teda okoreníme, aby... Alebo teda zľahčíme, aby to prejíč to tu neskončilo nejakým ako pár krytmi tých NPC-čiek a potom našou smrťou. No. A ešte môžeme ísť dovnútra. Tu bude teda ten posledný boss. Aha, tak tu si kamaráde. Ak prišli sme si to s tebou ako vyjasniť, jo? Jak sa veci majú. Tak poďme do ňoho, poďme do ňoho. Nebudeme čakať. Lord Aureus Rivendar. Riven, Rivendar, ja neviem teda. Dá to Riven proste. Ja by som spíš povedal, že budeš proste ako hodne rýchlo mŕtvy. Pozrieme si na tvoj drop. Ježiš, to chcem toho mounta, ono to tu môže fakt padnúť. Teraz ako fakt neviem, či... No, keď to tu fakt môže padnúť ako v pohode, tak tu hentka. Ja chcem tu tú hentku, ježišmária, hitka. Aaaa, to za to všetko nešťastie, ktoré proste pri tých dropoch, tých všetkých dungeonov, ktoré ste určite mohli vidieť, keď sa pozrite na tom kanáli, že fakt nám nepadá skoro nič, tak proste by som si zaslúžil jak odmenu za to, že by sa to ako jednou celkom podarilo. Proste to tu ako vymastí, no. A dostať tú tuhentku krásku, o, to by bola nádhera, je pravda, že síce je to len na pár levelov, ale ako, proč ne, teda. To vyzerá fakt dobre a je to fialové a proste... Ja to chci, ja to chci, strašne moc to chci, prosím, prosím. Prosím, všetci boží Warcraftu, ako nebuďte hajzli. Dajte mi ten drop, dajte mi to, čo si zaslúžim. Za tie roky strávené, za ten čas, čo som tu ako... pri tej hre ako premárnil, proste chcem ten drop. Aha, jo, tak. Took nothing. Aspoň čo ma nenaserie, že nikomu nepadlo... nikomu nepadlo o nič více než mne. Teda nie, že im nepadlo, im padlo samozrejme, ale nepadlo im... Nepadlo... nepadla im tá úžasná vec, takže... To je super. Play artifact monk, that's a super squish. Yeah, master king, daddy, daddy. Need help? See you around. Tak ste si pokecali, chlapci. Spíš hovorili o tom, že sú to čuráci. Čo sme teda vedeli aj predtým, ale... How are you? Be good. Ale čo už. Talk to me. Vy si všetci slabí na low level, ale... Ešte, že som tu ja. Každopádne, to znamená, že je koniec dungeonu, takže... dali sme skoro ďalší level v tomto dungeone, čo je úplne super. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Určite sa uvidíme pri ďalších dungeonoch. Takže ako vidíte, tu sa snažíme teraz ako to nejaké to stiahovanie nágov asi prerušiť. Popravde moc som to nečítal ako, kde sme vlastne v tom queste. Takže určite sa vidíme pri ďalšom dungeone. Moje meno Lik je do tej kanály, určite si pozrite ďalšie kanály a teda nie ďalšie kanály, ale ďalšie videá. Ja sa s vami učím a naschle příště.